Analýza rizik. V tejto sérii krátkych videí by som vám povedal niečo o analýze rizik, o tom, prečo ju vyžaduje zákon, ako sa tvorí a na čo slúži. Analýza rizik je jedným z najdôležitejších predpokladov na to, aby ste mohli vo vašej inštitúcii nejakým podloženým spôsobom si pýtať finančné prostriedky na zlepšenie bezpečnosti, na zvýšenie bezpečnosti a aby ste to vedeli v podstate preukázať svojim nadriadeným, že áno, toto naozaj potrebujeme. Je to akoby taký, nazval by som to možno nejaký recept ľudovo na to, ako si zabezpečiť kybernetickú bezpečnosť. Zákon 69 z roku 2018 zbierky zákonov, neskôr je ho dnes už neplatná vyhláška 362, ale dnes platná vyhláška 227 2025 často práve analýzu rizík spomínajú. Analýza rizík slúži v inštitúcii na to, aby sme identifikovali riziká, ktoré nám hrozia a mali by vplyv na kybernetickú bezpečnosť v našej inštitúcii. Sú to teda najmä rôzne scenáre, lebo analýza rizík alebo aj zákon predpokladá tzv. Scenáre, ktoré môžu mať vplyv na aktíva vo vašej organizácii. Čo sú aktíva, to viete, dúfam. Sú to v podstate všetky hmotné aj nehmotné veci v organizácii, ktoré pre vás má význam chrániť. Čiže sú to hlavne informácie, sú to takisto aktíva nejaké podporné, ktoré tieto hlavné aktíva podporujú, čo sú častokrát hardverové zariadenia, alebo sú to samotné osoby, ľudia, sú to procesy, služby, čiže toto všetko sú aktíva. No a ak sa niečo týka aktív a je to nejaký celok, ktorý by sme mohli nazvať v skratke zraniteľnosť, hrozba, predpoklad a následok, alebo dopad, alebo tiež hodnota, tak tento celok sa nazýva scenár. Scenár, ktorý má vplyv na dané aktívum alebo aktíva. Práve na to slúži analýza rizík, aby vám ošetrila, alebo aby ste na základe nej vedeli ošetrovať riziká, ktoré vo vašej inštitúcii identifikujete. Samozrejme, množstvo rizik závisí častokrát od veľkosti inštitúcie, od množstva zamestnancov, od množstva softvéru, hardvéru, od topológie siete, od toho, či máte alebo nemáte firewall v sieti a tak ďalej. Proste tá náročnosť vypracovania analýzy rizík závisí od množstva vašich aktív. Aby som to povedal po slovensky, tak si poďme spraviť taký scenár. Scenár, ktorý sa bude týkať len jedného aktíva na začiatok a potom si spravíme scenár, ktorý sa bude týkať viacerých aktív. Tak scenár, ktorý sa môže týkať jedného aktíva, alebo tých scenárov, ktoré sa môžu týkať jedného aktíva je viac. A je to aj jeden zo spôsobov vytvárania analýzy rizík na základe aktív. A to tak, že v podstate ošetrujeme aktíva v našej organizácii na rôzne scenáre. Potom je aj druhý pohľad, kedy ošetrujeme zase scenáre pozostávajúce z rôznych aktív. Či už vám vyhovuje jedno alebo druhé, zákon nehovorí, ktorá metodika je správna. Zákon len hovorí, čo je scenár. A to som vám už povedal, je to vlastne súbor zraniteľností, hrozieb, pravdepodobnosti, že sa to celé stane a dopadu, teda následku alebo hodnoty, čo vždy nemusí byť finančný dopad, ale častokrát je to napríklad reputácia vašej organizácie a tak ďalej a tak ďalej. No a táto množina týchto vecí štyroch
sa nazýva scenárom, pokiaľ to má vplyv, alebo teda významne to nejako vplýva na aktíva alebo aktívum. Takže ešte raz, tak prakticky, keď si predstavíme, že máme aktívum človeka, nášho zamestnanca, tak existuje množstvo scenárov, ktoré tento človek, alebo ktoré sa môžu viazať na tohto človeka. Tak napríklad zraniteľnosťou je, že nie je pravidelne preškoľovaný a hrozbou z toho plynúcou, že môže kliknúť niekam, kam by kliknúť nemal a napríklad nám zavedie do počítača alebo do celej siete vírus. Pravdepodobnosť, že sa to stane, sa zvyšuje tým viac, čím menej je školený. No a dopad to môže mať veľmi vysoký, až katastrofálny. Ak je vírusom ransomware, tak v podstate nám vie zašifrovať v celej organizácii dáta. Toto bol scenár, ktorý sa týka jediného aktíva a tým je náš zamestnanec. Takýchto scenárov ku zamestnancovi môžeme vytvoriť viac. Ďalší scenár, napríklad urýchlené konanie bez rozmýšľania. To je častá vec. Prídete ráno do práce, prečítate si maily, všetko chcete mať hneď hotové, aby ste potom nemuseli dobiehať iné dni. No a scenár bol jasný, ráno v roztržitosti, bez toho, aby ste si pozreli od osielateľa mailu, opäť klikáte kam nemáte, čiže zraniteľnosťou je v tomto prípade to, že vaša nepozornosť, to, že neviete spomaliť, hrozbou je zase phishing, pravdepodobnosť, že sa to stane, no je vysoká, ak sa nenaučíme, že pri počítačoch sa má robiť opatrne a obozretne. A následok môže byť, že vám napríklad odcudzia údaje prihlasovacie k účtu v banke a už im potom stačí len nejaký dvojfaktor a dostanú sa k peniazom a vybielia vám účet. Toto boli všetko scenáre, ktoré sa týkali jedného aktíva. Analýza rizik sa dá aj robiť pomocou, nazvem to, scenárov, ktoré pozostávajú z viacerých aktív, čo je v bežnej praxi úplne normálna vec a dokonca veľmi častá. A robí sa potom napríklad na scenároch nasledujúcich. Takže ďalším scenárom, ktorý ale pozostáva z viacerých aktív, môže byť scenár veľmi známy, USB kľúč podhodený nejakým podvodníkom na lavičke, obsahuje v sebe vírus, no a náš scenár je nasledovný. Zamestnanec zoberie USB kľúč, poteší sa, že prišiel ku kľúču, vloží ho do počítača, do hardveru, ktorý nie je ošetrený proti vkladaniu USB kľúčov, teda nemá zablokované používanie USB kľúčov. Dostane sa vírus do počítača pri otvorení kľúča, pri nejakej akcii, ktorú spraví zamestnanec a postupne nám zavíri počítač, prípadne sieť. Na druhý deň sa počítač už nedá zapnúť, modrá obrazovka, prípadne iný problém. Takže toto je scenár, v ktorom vystupuje viacero aktív. Je to zamestnanec, je to USB kľúč, aj keď USB kľúč v skutočnosti nie je aktívum našej organizácie, my ho nechránime, v tomto prípade, lebo je to cudzí USB kľúč, keby to bol náš s nejakými dátami, tak vtedy je to aktívum organizácie, ale toto nie je pravé aktívum, ale zamestnanec je, ďalšie aktívum je náš počítač, ďalšie aktívum je náš operačný systém, ďalšie aktívum, ktoré tu zohráva úlohu, je náš neaktualizovaný antivírusový program. Pravdepodobnosť, že sa to stane, je
vysoká, pokiaľ nemáme aktualizovaný pravidelne antivírusový program, pokiaľ nemáme zabezpečené vkladanie cudzích USB kľúčov a zabezpečené to, že sa môžu vložiť iba USB kľúče, ktoré máme v organizácii povolené, napríklad IT oddelením, tak je pravdepodobnosť ešte vyššia. No a následok, dopad, v prvom rade to má následok a dopad, ak je počítač nepripojený do siete priamo na dáta v danom počítači. Ak je pripojený do siete, tak máme ešte väčší problém. Ak nemáme firewall správne nastavený, ak nemáme VLANy spravené, teda segmentáciu siete, môže dôjsť k laterálnemu pohybu z jednej VLANy do druhej VLANy, keďže nám to nechráni firewall. A tým pádom sa nám vírus môže typu ransomware rozšíriť do celej siete a zašifrovať nám všetky počítače. Takže toto bol scenár pozostávajúci zo scenárov viacerých aktív. Oba pohľady sú správne, lebo my keď ošetríme každé aktívum na jeho čiastkové scenáre, tak potom, keď tie aktíva vložíme do akéhokoľvek scenára s viacerými aktívami, ak to chápete, že keď ošetríme všetky možné aktíva v našom scenári, to znamená, že zamestnanec bude preškolený, bude opatrný, počítač bude chránený proti vkladaniu USB kľúčov neregistrovaných, bude mať aktualizovaný pravidelne software, bude mať živú ochranu antivírusového programu, myslel som pravidelne aktualizovaný operačný systém, bude mať pravidelne aktualizovaný antivírusový program. To sú všetko aktíva, ku ktorým keď ošetríme všetky ich scenáre, tak nech ich už dosadíme do akéhokoľvek iného scenára, budeme vedieť, že ten scenár je ošetrený. Ale ak sa v tom scenári len jedno aktívum bude nachádzať, ktoré nie je ošetrené, to znamená, že nám spadne do nejakej kategórie, čo sme si ešte nepovedali, že analýza rizik musí mať merateľný výsledok, založený na nejakom merateľnom vzorci, a tento výsledok nám určuje škálu, do ktorej nám riziko spadá, a existujú riziká, ktoré môžeme akceptovať, lebo tam strata alebo škoda, následok alebo dopad by boli také nízke, že vynaložené prostriedky na sanáciu alebo na odstránenie daného rizika by niekoľkokrát alebo niekoľkonásobne prevyšovali dopad, ktorý to riziko pre nás má, tak vtedy toto riziko môžeme akceptovať. Že škála väčšinou v analýze rizik pozostáva zo 4 stupňov, a to máme akceptovateľné riziko, nízke riziko, stredne vysoké riziko a vysoké riziko. Hej. Čiže to sú hodnoty, ktoré sú presne namerané, presne určené nejakým vzorcom, nejakým matematickým vzťahom, a oni nám vypadnú v analýze rizik. Práve preto aj zákon, aj vyhláška vyžaduje merateľné hodnoty rizika. Aby sme vedeli, že keď ich ošetríme, tak sa nám hodnota rizika zníži. Aby sme vedeli, že keď ich neošetríme, že máme tzv. Úplne neošetrené riziko, ktoré sa volá inherentné. Takže vtedy máme aj najväčší problém v inštitúcii. No a ako som už vravel, ak ktorékoľvek aktívum v scenáre, v takom multiaktívovom scenáre, ako som hovoril, ten druhý príklad s tým USB kľúčom, ak ktorékoľvek aktívum nám spadá do kategórie C alebo D, teda vysoké riziko alebo teda stredné riziko a veľmi vysoké riziko, alebo vysoké riziko, do týchto dvoch kategórií, tak celý scenár v tom prípade považujeme za neošetrený a vlastne preberá hodnotu toho najvyššieho rizika spomedzi aktív, ktoré v ňom sú. Hej. Čiže ak by som to povedal laicky, máme úplne všetko ošetrené, ale nemáme ošetrené napríklad pravidelnú aktualizáciu antivírusového programu, a spadá nám to, že to nemáme ošetrené, do kategórie D,
teda do tej najvyššej, podľa toho samozrejme, akú máme metodiku, lebo niekedy tá najvyššia kategória, tá najhoršia môže byť aj kategória A, čo vám o chvíľu ukážem, tak vtedy sa považuje celý scenár, že má kategóriu D, ako jeho neošetrené aktívum najhoršie. No a takýmto spôsobom vlastne funguje analýza rizik. Ako náhle prišiel zákon v roku 2018 69 zbierky zákonov o kybernetickej bezpečnosti a neskôr sa k nemu spravila aj vyhláška 362, tak sa začali objavovať na Slovensku firmy, ktoré si pýtajú peniaze v podstate za vypracovanie analýzy rizik. Takže tých možností vaša inštitúcia má veľa, ale to najjednoduchšou je, keď váš odborník na kybernetickú bezpečnosť bude schopný analýzu rizik vypracovať. V podstate je úplne jedno, koľko máte aktív vo vašej spoločnosti, v obci, v meste, lebo dôležité je to, že zákon nechce, aby ste evidovali každé aktívum. Chce, aby ste ich evidovali do kategórií. Keď máte 300 počítačov, zákon nevyžaduje, aby ste mali 300 riadkov aktív, ale aby ste mali jedno aktívum počítače a ošetrujete všetky scenáre k tomuto aktívu, prípadne ošetrujete každý multiaktívový scenár, v ktorom sa počítač vyskytuje. Čo bude takmer každý, si myslím. Takže to sú tie dva pohľady, ako môžete robiť analýzu rizík. Z pohľadu multiaktívových scenárov, ktoré ošetrujete, alebo z pohľadu jednotlivých aktív, ktoré ošetríte v podstate, a keď ich máte všetky ošetrené, tak už nebudete mať žiadny scenár, v ktorom by mohol byť nejaký problém. To by bolo všetko na úvod a ukážeme si ešte takú jednoduchú analýzu rizik, ktorá bola vypracovaná Ministerstvom informatizácie a regionálneho rozvoja. Je to šablóna, ktorá má slúžiť mestám a obciam, takže to znamená len jedno, že môžete mať analýzu rizik zadarmo, keď ste schopní si ju spraviť. Nie je to nič zložité. Je to v podstate formálna vec a auditorovi z NBÚ záleží na tom, aby ste ju mali, ale ešte viac by mu malo záležať na tom, že rozumiete, na čo vám slúži. Takže si ju poďme otvoriť. No tu máme takúto. Máme tu veci, do ktorých by sme nemali zasahovať. Katalóg hrozieb, katalóg zraniteľností, katalóg dopadov. A potom tu máme katalóg scenárov rizik a zoznam aktív. Sem sa uvádzajú naše aktíva do tejto tabuľky. Tu sú potom katalógy scenárov, rôzne scenáre, napríklad pre operačný systém. Zvýšené riziko úspešného kybernetického útoku. Prieniku škodlivého softvéru z dôvodu používania nepodporovaného operačného systému, napríklad nižšie ako Windows 8.1 alebo Windows 10. Tu vidíte, že tá tabuľka je stará, lebo dnes už vám Windows 10 vytkne auditor ako starý a nemôže sa už používať, čiže všade treba mať Windows 11. Ale toto je práve tá multiscenárová vec, kde tu ošetrujeme operačný systém v scenároch, ktoré sa ho týkajú, ale máme tu prienik škodlivého softvéru do informačných systémov z dôvodu nepravidelnej aktualizácie systému. Čiže spadajú nám sem informačné systémy, spadá nám sem hardware počítača, BIOS, spadá nám sem nepravidelná aktualizácia operačného systému. Čiže tu nám spadajú v podstate 3 aktíva, ktoré zasahujú do tohto scenára. Takže toto sú tie multiaktívové scenáre, ktoré sú tu ošetrované. No a úroveň rizika sa nám počíta na základe dopadu, teda toho, čo nám hrozí, aké to bude mať následky alebo hodnotu, a pravdepodobnosti naplnenia scenára rizika. Že ak máme pravdepodobnosť strednú a úroveň dopadu, katastrofický, tak nám spadá riziko do kategórie B, závažné riziko. Ak máme vysokú pravdepodobnosť a zároveň máme
katastrofický dopad, tak ide o mimoriadne závažné riziko. Hej. A toto sú tie klasifikačné alebo kategorizačné stupne v analýze rizik, do ktorých nám môže riziko vpadať. Tieto rizika nám znižujú naše opatrenia. Keď ich príjmeme všetky, tak riziko pokrieme a spadne nám do nižšej kategórie. Tým pádom bude pre nás buď akceptovateľné, alebo bude pre nás nízke. Nevyžaduje si priamo okamžité nejaké ošetrenie. To by bolo všetko na úvod a ďalšie videá nájdete na stránke kybertesty.sk, v podstate v portáli, ktorý sme pre vás vytvorili na vzdelávanie zamestnancov, tak vám odporúčam si ich pozrieť. A na teraz sa s vami lúčim pri ďalšom videu o analýze rizik.